Ahojte všetci, máme pre vás skvelé novinky o e-knihe Brothers. Kniha sa už dokončuje, ale vďaka vašej podpore sme už mohli spustiť predobjednávku. Predpokladaný dátum vydania je 2. februára 2026. Kde si môžete knihu Brothers predobjednať? Predobjednávka je už aktívna na našom webe. Zaistite si svoju kópiu hneď teraz. Odkaz nájdete v popisku bio. Okrem toho sa usilujeme o skoré zaradenie do predobjednávok na týchto platformách: Google Play Books, Apple Books, Apple Store. O čom je Brothers? Brothers je silná dráma o cene lásky a klamstva, ktorá sa odohráva na pozadí Kórejskej vojny. Je to príbeh Jamesa, ktorý musel klamať svojej matke o týždennom výlete, aby mohol narukovať pod falošným menom a nájsť svojho uneseného brata Billa. Sledujte ich zúfalú cestu frontom a nepredstaviteľnú tragédiu, ktorá ich čaká pri návrate domov. Ďakujeme za vašu obrovskú podporu a sledujte náš profil pre potvrdenie finálneho dátumu vydania.